Už niekoľko rokov snívate o tom, že budete bývať v rodinnom dome. Stále hľadáte nejaký pozemok, ale väčšinou nájdete len toto. V tom lepšom prípade už máte pod nohami aspoň základovú dosku. Oprieť sa o takýto múr tiež niečo trvá. V tejto chvíli som vám možno ušetrila nie jeden, nie dva, ale možno až 3 roky čakania na svoj vysnívaný domov. Týmto kľúčom vám otvorím to, čo si viete dokončiť sami úplne podľa svojich predstav. Otváram vám dvere do vášho vysnívaného domu. Príďte sa na ňo pozrieť. Moje meno je Lucia Špilda-Nosálová a teším sa na vás.